Máme 17 hodín, pondelok 28. januára a vítame vás pri poslednej dnešnej časti živého trim webinára, a to je zhrnutie dňa a výhľad pre najbližší deň. Takže mám tu vedľa seba Martina Moravčíka, takže povedz nám, čo sa stalo počas dnešného dňa. Dobrý podvečer, tak v prvom rade typické naše upozornenie o tom, že spoločnosť Streambroker nie je zodpovedná za prípadné chyby alebo nepresnosti, za žiadnu stratu pochádzajúcu z investícií alebo obchodov založených na akékoľvek informácii tu zverejnenej, a že tieto informácie majú charakter investičného prieskumu a nepovažujú sa za odporúčania vhodné pre konkrétnu osobu. Poďme ďalej teda konkrétne k tomu trhu. V prvom rade mi dovolte povedať, že toto je typický príklad začiatku obchodného týždňa, v ktorom dominujú piatkové čísla Monfam Payrolls. Znamená to, že obchodovanie dneska bolo prakticky s minimálnou obchodnou volatilitou, bez výraznejších trendov. Takto bolo ovplyvnený v podstate celý obchodný deň až dodnes. Obchodovanie utvárali v podstate také tri základné udalosti. Od ranných hodín to boli hlavne japonské odhady rastu hrubého domáceho produktu na rok 2013, kde revidovali tento odhad nahor na 2,5% rastu versus predchádzajúci odhad na 1,7%. Zároveň zvýšili odhad rastu inflácie na 0,5%. Zaujímavou informáciou je zároveň, že očakávajú príjmy, daňové príjmy, vyššie ako nové dlhy, čo by bolo v podstate po prvýkrát za posledné 4 roky. Všetky tieto informácie sú svojím spôsobom pozitívne, boli pozitívne pre japonský jen. Samozrejme, nemôžno očakávať, že takéto informácie by nejakým spôsobom menili ten výhľad alebo medvedí výhľad na japonskom jene. V každom prípade prispeli i tieto informácie k, by som povedal, stabilizácii, dnešnej stabilizácii japonského jenu a miernej konsolidácii. Vidíme to v podstate, že japonský jen dokázal voči euru a doláru skonsolidovať a mierne a kozmeticky upraviť tie posledné straty. Ďalšou udalosťou boli, dá sa povedať, také kuluárne informácie a správy z rozhovoru medzi Carneym, teda budúcim guvernérom Bank of England, a ministrom financí Veľkej Británie Osbornom, v ktorom sa títo dvaja páni pravdepodobne hovorili o možnom inflačnom cielení monetárnej politiky. Pomerne dôležitý bod, poznáme ho, že ho prijali za svoje v podstate v Spojených štátoch amerických a Fed spoločne s nezamestnanosťou ako jedným z kritérium, ktoré by malo umožniť väčšie kvantitatívne uvoľňovanie, čo samozrejme v neprospech príslušnej meny, v tomto prípade by to bolo v neprospech libry. Vieme, že Carney by, a je, očakáva sa od neho, že bude mať, že bude veľmi silným zástancom alebo zástancom kvantitatívneho uvoľňovania, ešte veľmi ťažko dopredu predikovať, aký naozaj postoj tento budúci guvernér bude mať. Avšak už tieto správy, ktoré prenikli z Davosu, spôsobili libre hneď ranné problémy. Vidíme to v podstate hneď otvorením európskeho trhu okolo 8 hodiny ráno, sme videli mierny výpredaj libry voči doláru a euru, sa to najviac prejavilo. Naozaj výpredaj je limitovaný, avšak dokazuje to, že libra je naďalej veľmi chulostivá a citlivá na informácie týkajúce sa svojho kvantitatívneho uvoľňovania a Brexitu ako takého, ktorý v podstate by mohol poškodzovať libru práve tým, že určitým spôsobom upevňuje obavy o budúcnosť práve anglickej ekonomiky v prípade, že by Veľká Británia vystúpila z Európskej únie. Toto všetko sú teda veľmi citlivé témy, na ktoré libra reaguje, a dneska, ako som mohol počuť aj Jano Beňák, náš analytik, v podstate zmenil z tohto dôvodu svoj výhľad na kábel z neutrálneho na mierne negatívny, teda klesajúci. O tom si však môžeme povedať čo chvíľa. No a tam poslednou udalosťou boli objednávky tovarov dlhodobej spotreby zo Spojených štátov amerických, ktoré prekvapili svojim rastom na úrovni 4,6% oproti 0,8% tam očakávaným. Tento rast bol podporovaný najmä objednávkami v transportu a obrany. Poďme si však povedať to, čo je naozaj kľúčové, respektíve ako
pred tými kľúčovými udalosťami si povedzme a ten aktuálny stav, ako vyzerá, vidíme, že dolár japonský jen mierne koriguje svoje, teda jen mierne koriguje svoje straty voči dolaru, tak i voči euru. Tam je stále náš strednodobý cieľ na úrovni 95, totiž očakávame, že AB ekonomika, teda jednoznačný tlak ABho vlády na kvantitatívne uvoľňovanie a boj s defláciou a rastom bude pokračovať, budú v tom veľmi intenzívni a precízni. Dá sa teda očakávať ďalšie oslabovanie japonského jenu. Keďže tie hlavné udalosti tohto týždňa nás čakajú vo štvrtok a piatok, očakávame, že sa tu môže vytvoriť priestor pre miernu korekciu s cieľom po 90,2. Viem, že Jano bol do obeda troška negatívnejší. Čo sa týka Libry a kábla, tam je tá situácia o niečo horšia, pretože skutočne ten kľúčový level 1,57 bol dneska atakovaný niekoľkokrát, zatiaľ odoláva, avšak ako sme povedali, akékoľvek šumy podobné práve tým davoským šumom by mohli opäť spôsobiť mierny problém a výpredaj, tu by bola možno otázka aj na Ronalda, pretože z fundamentálneho hľadiska prípadné prelomenie úrovne 1,57 by podľa môjho názoru nemalo znamenať nejaký výraznejší a rýchly výpredaj. Teraz nejde o to, že by cena neklesala, ale skôr o to, či by naozaj neprišlo nejakým výrazným zmenám alebo rýchlym zmenám. Čiže je otázka teraz, ako by toto vyzeralo vo voľným profile. No, na to sa môžem pozrieť v podstate za chvíľočku, alebo možno aj hneď, ak si dáme britskú libru. Tak jednoducho vidíme to, že momentálne ten trend je výsostne negatívny a tým pádom, pokiaľ stále sa nachádzame pod tými veľkými klastrami, to naznačuje, že až ich prekonanie môže zmeniť výhľad. To znamená, že nech padne Libra v podstate kdekoľvek, pokiaľ neuvidíme budovanie objemov, pokiaľ neuvidíme to, že prichádzajú nákupcovia a nakupujú britskú Libru, tak len sotva má šancu pre veľký odraz. Stále jednoducho podľa tohto profilu, ktorý vidíme, ten je jednoznačný. Za posledných niekoľko dní sa ten objem kumuloval na vyšších úrovniach. To znamená, že tí, ktorí tu nakupovali na tejto úrovni okolo 58-60, tak tí sa dostali pod tlak a tu museli postupne uzatvárať svoje pozície a jednoducho tým pádom výrazne prevládajú medvede. To znamená, že pokiaľ nie sme na touto úrovni, čo je point of control posledných troch dní, čiže 57-70, ten výhľad je stále veľmi negatívny a táto úroveň bude slúžiť ako veľmi silná rezistencia pre najbližšie obdobie. To znamená, že na britskej libre máme silný prepad, ale už sme sa poučili, teda respektíve mali by sa všetci poučiť z dolarienu, z eurošvajčiaru, že ako náhle nejaká mena je v hybnosti, tak je v hybnosti, ten pád môže alebo rast môže pokračovať veľmi dlho, až pokiaľ neuvidíme náznaky, ktoré momentálne tu ešte nejak výraznejšie neprichádzajú. Takže na to si ešte musíme rozhodne počkať. Toto je tá kľúčová rezistencia, ktorá bude rozhodovať o možnom short squeeze, ja to opäť prizvukujem. Samozrejme, máme tu veľa predajcov, veľký shortový objem, ten začne uzatvárať, ako náhle presiahneme práve túto rezistenciu, takže práve toto je kľúč, kde mnohí držia svoje stoplosy. Takže pozor na to, ako náhle prejdeme, môžeme rýchlo rásť, ale dovtedy je ten trend negatívny. A poďme naspäť na prezentáciu. Takže v podstate, aby sme to zhrnuli, ten výhľad na kábel, v ňom zohrávajú teda kľúčovú úroveň tak support 1,57, ktorý po prelomení by otvoril ten priestor k 1,56, ako je rezistencia na úrovni, ako Ronald tiež ukázal, dokazoval práve na tomto volume profile sa nachádza niekde v úrovni 1,57, 80 až 90 a jeho prelomenie by teda mohlo zmeniť tento zatiaľ negatívny trend pre Libru. To, kde vidíme potenciál obratu ináč, keď tu píšeme o dolar-jene, tak to je práve na dolar-jene, poďme sa tam pozrieť. GPY, takže tuto vidíme. Jednoducho tu sa naakumuloval veľmi slušný objem za posledné 3 dní, maximálny objem, čo znamená, že tu už prichádzajú na rad veľkí predajcovia. Toto máme samozrejme jen voči doláru, pretože to je opačný graf. Jen voči doláru, cena 0,11037, takže to väčšina z vás nesleduje, ale keď si ho pretočíte, tak v podstate je to dolár jen a vidíme, že tu prišli veľkí predajcovia. Dnešný objem bol okolo úrovne zhruba to vychádza z 91, ak by sa to dali na dolár jen a ukazuje to, že toto je to, čo sa môže otočiť a práve tu je ten veľký signál, ktorý som hovoril, že prišiel na dolár jene, neprišiel na britskej libre, to znamená, že môže prísť korekcia až k tejto úrovni, čo je úroveň zhruba tých 90-20, o ktorej sme hovorili aj ráno, takže potenciál je tu minimálne 60 bodovú korekciu, možno aj na väčšiu, v každom prípade zatiaľ tá korekcia tam je. Výborné. Poďme k euro doláru.
Poďme sa pozrieť na euro-dolár a jeho v podstate dnešné správanie. Konkrétne sa snažím prísť na zverejnenie poobedných objednávok tovarov dlhodobej spotreby, ktoré tesne po zverejnení čísel, ktoré boli mimochodom pozitívne, to znamená boli rastové, prišlo k nákupom dolára a až zhruba o 7 minút prišlo k opačnej reakcii, a to výpredajú na týchto číslach. Teraz neviem, či sme posunutí, ale je to dobré. Myslím, časové pásmo máme v poriadku plus 1. Hej? Plus 1. Tak. Takže pozrieme, dobré. A to je presne o tom, čo sme hovorili. Prišli čísla, ktoré boli lepšie, dolár mierne posilnil, až po pár minútach, tá reakcia bola teda veľmi váhavá, až po pár minútach sa trh otočil a išiel v smere, povedzme, doláru ako bezpečného prístavu. To znamená, že stále platí, že pokiaľ prichádzajú zo svetových ekonomík, ako aj americké ekonomiky, dobré čísla, podporuje to skôr rast rizikových aktív na úkor doláru a opačne. Čo je však veľmi dôležité na tom zase poukázať je, že tento trend slabne a teda dokazujú to stále každé nové makroekonomické čísla. Myslím, že hlavným dôkazom budú asi piatkové NFP a ich reakcia na čísla. No ale do piatku môžeme samozrejme rásť a zdá sa, že všetko na to poukazuje. Videli sme výpredaj na S&P-čku, videli sme výpredaj na Nasdaqu, zatiaľ boli obidva výpredaje skupené, výpredaj na rope takisto. To znamená, že momentálne sa zdá, že optimizmus stále prevláda a štatistiky hovoria, do FOMC trhy rastú a nie je to iba FOMC, v stredu vidíme aj americké HDP, ktoré si tam nemal a to americké HDP bude mať samozrejme veľmi veľkú dôležitosť, takže to môže ovplyvniť ďalšie správanie investorov, dovtedy však sa zdá, že by trend mohol rásť. No, Tomáš, pravdu, prejdeme na tie kľúčové teda udalosti tohto týždňa. Ako hovoril Ronald, je to práve FOMC. FOMC, ktoré bude v stredu, je dôležité aj z iného dôvodu, a to, že bude tam prvé hlasovanie 5 nových členov rady. Vieme, že skončilo funkčné obdobie, myslím, Lockhartovi, ktorý bol asi jediným jastrabom v celom tomto borde. Uvidíme, ako budú naladení ostatní. Predpokladá sa však, že by tu mohla byť zhoda holubičieho tábora, to znamená podpora kvantitatívneho uvoľňovania. Čo sa týka LTRO, to sú ďalšie neznáme a tak trocha obavy. Spísali sme ich v menovom type týždňa, že práve minulotýždňová oznámenia o spätnom vrátení pôžičiek z trojročných LTRO niektorých bank môžu byť vyslovene účelovo realizované niektorými bankami práve kvôli tomu, aby svojím spôsobom poukázali na svoju solventnosť, pričom však skutočné problémy ešte stále môžu mať. Ak by toto bola pravda, znamenalo by to, že práve štvrtkové trojmesačné repo operácie by mohli alebo by mali byť vyššie bidované. Uvidíme, čo toto spôsobí. Ďalej je tu ďalšia obava, a to obava z dvojrýchlostnej eurozóny. Znamená to, že stále nevieme, aké banky sa zúčastnili, alebo respektíve, aké banky poslali tieto ponuky na spätné vrátenie týchto pôžičiek. Je tu stále obava toho, že by to mohli byť skôr severské banky ako tie južanské. No ale piatkové čísla ukázali, že nejaké veľké obavy o LTRO asi nie sú na mieste. LTRO bolo lepšie, o niečo lepšie ako to predpokladal trh. To znamená, že nemuselo by to mať až taký veľký vplyv. Takisto nevidíme žiadne dôležité aukcie počas tohto týždňa. To, na čo sa trh zameria, budú americké dáta, ako sme povedali, bude to ADP v stredu a hlavne po nich HDP, potom bude FOMC a v piatok bude NFP. Takže táto trojica dát, FOMC, HDP a NFP rozhodnú o dolári. Takže minulý týždeň sme sa venovali euru, japonskému jenu, to boli tie kľúčové
meny, ktoré určovali trend na Forexe a tento týždeň by to mal byť práve americký dolár, ktorý bude určovať aj hodnotu eura voči dolaru a aj hodnotu dolaru voči japonskému jenu, takže pozornosť sa presunie tam. My to budeme pozorne sledovať, nielen v zóne obchodníka, ale v našom live tradingu. Ďakujem vám za pozornosť počas dnešného dňa, verím, že ste spravili pár dobrých obchodov, myslím, že situácia teraz je celkom zaujímavá a verím, že bude pokračovať s peknou volatilitou aj naďalej. Takže príjemný večer a zajtra o 8:30 sa opäť počujeme. Príjemný večer, práve.